Ďalších 250 metrov a došiel som k priepasti Malá Žomboj, ktorá má aj takúto informačnú tabuľu. Je hneď vedľa modrého turistického chodníka v smere trasy ďalej na Brzotinskú skalu. A toto miesto je veľmi pekne upravené, pretože správcovia Národného parku, ktorí urobili túto vyhliadku, si boli veľmi dobre vedomí, jak nebezpečná je priepasť, ktorá je takto podo mnou. Je opäť veľmi hlboká a jej svahy sú veľmi strmé, a tak dookola tejto priepaste urobili zábradlie, aby sa ľudia mohli pozrieť dole. Tak urobili takúto kvázi vyhliadku, ktorá robí návštevu tohto miesta bezpečnou. Samozrejme, pokiaľ budete dodržiavať pravidlá a nebudete prekračovať zábradlie smerom k priepasti. Takto môžem odporučiť návštevu tohto miesta aj pre rodiny s deťmi, prípadne pre turistické tábory. Ovšem, ak si dokážete deti ustrážiť, aby nerobili hlúposti.